Ahojte! Ja sa volám Hanna. Ja som Soren. A dneska ideme spraviť podcast z nášho Spartanu. Máme tu našu Emku Bedruňovú a ideme sa jej spýtať, ako sa jej páčilo. Takže Emka, ako sa ti páčilo podujatie Spartan? Akože bolo to super, lebo sme sa neučili. Ale bolo to ťažké, hej, zároveň. A čo bolo podľa teba najlepšie na dnešnom dni? Teraz? Akože všetko bolo super. Ale najlepšie, čo tu bolo, boli tie rebríčky. Ja som iba takto skákala. A parkour cez lavičku. Ďakujeme za rozhovor, Emka. Teraz sa ideme spýtať nášho pretekára Spartanov. Ako sa ti nespáčil podujatie Spartan? Akože bolo to dobré, aj sa mi pekne zabehala, som sa pekne spotil. Dobre. Ktorá prekažka bola tvoja najobľúbenejšia? Najviac sa mi páčili asi tie pneumatiky, čo som musel vytiahnuť hore a potom ich dať naspäť dole. Dobre. A mal si pri tom dobrú náladu? Samozrejme, že hej. Super, ďakujeme. Takže máme tu ďalšieho pretekára. Ja by som sa ťa chcela spýtať, keby si bol trénerom, čo by si pridal do budúcich prekážok? Napríklad voľaké kriky, alebo angličáky, zopár, no. Dobre, a ako sa ti páčilo podujatie Spartan? Viete čo, je to skvelá vec. Skvelá súťaž, skvelý deň a proste čo viac si prijať. A ešte, ak sa ťa môžem spýtať, zapotil si sa pri tom? A tak áno, no, lebo tam boli aj také prekážky, že niekde som bol posledný, niekde som prebehol niekoho, alebo tak nejak. Ďakujeme za tento rozhovor, maj pekný deň. Aj vám. A teraz ideme rozhovor s pani trénerkou Spartana. Aký je ideálny tréningový plán na prípravu na Spartan Race pre začiatočníka stredne pokročilého? No, je to veľmi individuálne, samozrejme, kto má aké schopnosti, ako je na tom dobre aj fyzicky, ale tak dobre je taká tá pravidelná pripravenosť, aj tá príprava teda ako taká, že netreba ísť hneď na plné pecky, ale radšej postupne. A takisto, či sa týka to behu, alebo aj nejakých takých silových tréningov, aj na kondičné tréningy, tá kombinácia je ideálna. Dobre. Čo vás priviedlo k spartanským pretekom? No mňa konkrétne osobne COVID, kedy bola pauza, ja som celý život športovala a v podstate vtedy sme boli taká komunita len online a páčilo sa mi to, bola som na prvom pretekom a to veľmi pohltilo tá atmosféra a všetko, takže je super prekonávať sám seba. Super. A čo by ste odkázali niekomu, kto váha, či sa prihlásiť na svoj prvý Spartan Race? Určite treba ísť do toho, bez všetkého. Minimálne to človek skúsi a potom sa vie posunúť ďalej, či bude viac trénovať, alebo tým môže namotivovať ďalších iných ľudí. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Takže máme tu nášho trénera Doda Rusnaka a my by sme sa vás chceli spýtať, že ako si udržať motiváciu počas náročného tréningu alebo keď prídu zranenia? No, chodiť spoločne na tréningy, aby sa navzájom pozbudzovali. Máte nejaké tipy na zvládanie stresu pred pretekami? Myslím si, že tým si musí prejsť asi každý ten stres. Dokonca aj po niekoľkých pretekoch mám stále stres pred tým štartom a to proste patrí k tomu. Máte nejaký najpamätanejší okamih z pretekov? Každý jeden. Vždy, keď dobehnete do cieľa a dostanete tú medailu, tak si uvedomíte, čo všetko ste zvládli. A čo vás priviedlo k spartanským pretekom? Táto skupina, ktorú mám, my sme v podstate sa spolu nejak našli, začali sme spolu trénovať, začali sme chodiť na tie preteky. A čo by ste odkázali niekomu, kto váha, či sa prihlásiť na svoj prvý Spartan Race? Netreba váhať. Ďakujeme za rozhovor. Tak teraz tu máme rozhovor s Leou, ktorá sa dostala do cieľa. Lea, aké máš z toho pocity? Mám z toho dobré pocity, lebo som sa docela dostala. Mala som cukriček, mala som Apple a bolo to akože ťažké, ale nebolo to až také ťažké, podľa mňa to bolo také ľahké, lebo chodím niekedy na tvrďaka a to je veľmi ťažké. Dobre, a ak sa ťa ešte Lea môžem spýtať, bola nejaká prekážka, ktorá ti dala zabrať? No, prekážka, ktorá mi dala zabrať, boli asi tieto kačáky. Dobre, a ak sa ťa ešte môžem spýtať, čo bolo najlepšie na tomto dni? Na tomto dni, že sme sa neučili. Ďakujem za rozhovor, Lea, a maj pekný deň. Ahoj. A teraz sa ideme pýtať ďalšieho víťazca na Spartan pretekoch. Ako sa ti nespáčilo podujatie Spartan? Dobre, prvé kolo bolo moje, tam som vyhral prvé miesto
A druhé kolo som bol tretí, lebo tam boli aj učitelia. Tam ma veľa strkali, rozbil som si koleno, ale v pohode. Bola nejaká prekážka, ktorá ti dala zabrať? Asi len tá, že som mal urobiť 15 angličákov. Super. A mal si pri tom dobrú náladu? Hej, aj keď som vyhral dobré miesto. Super, ďakujeme za rozhovor. Takže teraz tu máme rozhovor s našou pani učiteľkou Matoušekovou. Ja by som sa vás chcela spýtať, ako sa vám páčilo podujatie? Perfektné, nakoľko ja som telocvikár, všetky prekážky som si prešla. Bez toho, aby som falšovala ako moje kolegyne, dobre? A bola som prvá. Dobre, ja by som sa vás chcela spýtať, čo bolo najlepšie na dnešnom dni? Najlepšie bolo to, že vidíte, že dnešok spája malých, veľkých, slabých, silných, rýchlych, pomalých, hlavne všetkých tých, ktorí sa chcú hýbať a chcú zažiť zábavu. Spýtam sa vás ešte tak, boli ste spotená? Som a smrdím. Som aj špinavá, ako sa na Spartana patrí, a som šťastná, hej? Lebo športovať sa oplatí. Áno. Bola nejaká prekážka, ktorá vám dala zabrať? No, všetky mi dali zabrať. Všetky mi dali zabrať hlavne tie v običkách, ale nechcela som to vzdať. Akurát moja kolegyňa, ktorá ma chcela zhodiť, aby vyhrala, sa jej to nepodarilo, tak aj tak som to dala. Takže nebola taká prekážka. A mali ste pri tom dobrú náladu? Najlepšiu. Ďakujeme za rozhovor. Nemáte za čo. Takže máme tu teraz našu nádhernú pani riaditeľku. Pani riaditeľka, vy ste súťažili taktiež. Povedzte nám, bolo to športové a zapotili ste sa pri tom? Áno, ešte stále som spotená, musím povedať, hoci tu už stojím asi 15 minút. Bolo to namáhavé, mne robili ťažkosti najmä skoky vo vreci, lebo tam sa nemáš ako pomôcť jedine spadnúť. Ale šport celkové mám rada a veľmi sa mi páčilo, čo povedala naša pani učiteľka, telocvikárka Mirka, že teraz šport spája a ukazuje naozaj spoluprácu, dobrú vôľu, tú výdrž a tak ďalej, takže športovať sa naozaj oplatí. Či už pomalšie, rýchlejšie, je to úplne jedno proste, treba sa hýbať. A ktorá prekážka bola vaša najobľúbenejšia? Najobľúbenejšia, v podstate aj ten beh môžem povedať, s tým páčilo sa mi ťahanie pneumatík, potom sa mi páčila vlastne tá kladka, čo sme ťahali, tie plechovice hore a vlastne všetky prekážky, ja som to vždy mala rada ako dieťa, takže ostalo mi to doteraz, som sa zabavila. Mali ste dobrú náladu? Samozrejme, áno, vždy. Ďakujem za rozhovor. A ja vám ďakujem, veľmi pekne, ste zlatí, úžasní, ďakujem pekne, super. Dobre, tak ideme posledný rozhovor s účastníčkou Spartana pretekoch. Čo bolo najlepšie na dnešnom dni? Tak mne sa všetko tak páčilo, že tá celá, ako sme všetko makali, všetko sa mi páčilo tak úplne. Keby si bola trénerkou, tak čo by si pridala do budúcich prekážok? Ježiš, ja neviem, možno házanie loptou cez kož, alebo neviem, aspoň z basketbalu. Veľmi zaujímavé. A bola nejaká prekážka, ktorá ti dala zabrať? Dala mi asi... Dúfam, že ste sa zapotili. Nič asi také ťažké teda nebolo. Keď nie, tak vieme, že na budúce to máme spraviť trošku náročnejšie. Super, musíš byť plný energie asi. A mala si pri tom dobrú náladu? Jasné, mala. Bolo to zábavné. Super, ďakujeme za rozhovor.